pochopiť. No ale bola si aj na takých rôznych tých vyšetreniach, že tie potravinové intolerancie. Hej, bola som už všade možne a teraz mi zistili histamín. Jo, tak to je. A vážne si to na sebe všímam. No prvý týždeň som išla bomby, to akože ja som sama sa nespoznávala. No potom druhý týždeň som sa už opustila a hneď to bolo vidieť na tom ksichte, že toto je určite hot dog. A tu som mala dva čokoláda, víno alebo niečo. Takže je to teraz také, že musím si tu pleť zaslúžiť. Ešte by som chcela trošku farby do líčok. Ja tu mám ináč tiež taký hack, že vlastne aj rúže na pery môžete používať. Áno. A líčka napríklad, alebo ako tieňa, alebo čokoľvek. Takže ja si dám z Maybellinu, toto je môj najobľúbenejší odtieň, je to Superstay a odtieň On The Grind.